Maroš to vlastne dosť dobre zhodnotil, že my sme vlastne vytvorili obrovské tempo zápasu, lebo nám bolo jasné, že tie možnosti sú u nás ďaleko väčšie, alebo máme tam širšiu tú možnosť. My sme potom prúseri, čo sme spravili minulý týždeň, sme nemali ani inú voľbu, jak takto sa rehabilitovať a dúfam, že sa to trošičku podarilo, hlavne pre tých našich divákov a som bol rád, že fakt teda dorazili. My vieme, kde presne bola sila Prešova, veľmi dobrý prvý polčas, alebo 18-14, myslím, že do nejakej fázy to bolo veľmi, veľmi vyrovnané. Potom vlastne my sme vsadili jednoznačne logicky na to tempo a tam sme naozaj urobili jeden veľmi dobrý trhák a ten vlastne rozhodol. Asi možno to aj zobrazuje tú situáciu, aká momentálne aj v tabulke je, takže každý si tu bojuje na tom svojom písečku a každý si tam hraje svoje. Ja som bol rád, že sme mohli tam celé to ešte potočiť, čo samozrejme veľmi rád robím. Jediné asi černý puntík toho celého je od Mirky Milenky to zranenie toho zraneného kolena, takže ja dúfam, že to bude všetko v pohode a nebude tam nič vážnejšie, že to bude len nejaké podvrtnutie. To je všetko. Šťastnú cestu domov, aj keď to není daleko, tak pri tomto počasí a tešíme sa, že sa uvidíme zase pri ďalšej príležitosti pohár, eventuálne play-offy.